aktivitou vôbec, ktorá sa udeje v roku 2014. Fan Rádio vám ako hrdý partner olympijského tímu prináša fantastickú súťaž, vďaka ktorej sa môžete stať reportérom Fan Rádia na zimných olympijských hrách 2014 v Soči. Zoberiete si so sebou nielen svoj kufor, ale aj svojho asistenta podľa vlastného výberu. Dostanete dve spiatočné letenky, ubytovanie a vstup na vybrané športoviská pre oboch. Tak si len skúste predstaviť, že to všetko vidíte na vlastnej koži, že na zimnej olympiáde z očí v oči vidíte všetky zápasy nášho olympijského hokejového tímu v základnej skupine a dúfame, že aj nejaký ten zápas play-off, alebo sa pôjdete pozrieť na ženský biatlon alebo alpské lyžovanie. Stačí sa zaregistrovať. Záležite olympiádu z očí v oči, tým zaregistrujete do našej súťaže na fanradio.sk. Potom chvíľočku počkáte, či vás vybrebujeme, aby ste si mohli zahrať v rannej show s